Není tam vidno nič. Pošli teraz tam útok. Alebo podporu, alebo to je jedno čo. Ježi, to si trvá. A ty si to poslal všetko? Ty si, ty si tam nechcel sa streliť? Aha, už nabehla podpora od Topfixa. No, dobre, a nabehne aj podpora? Aj útok? Áno, to je podpora, nejde žiaden útok. No, čiže vlastne tá tabulka naľavo, to je vlastne to, čo ja mám v meste. Už je tam, pozriem sa. Áno, je tam aj útok. Dobre,